Vítajte. Dnes je 9. december a v našom adventnom kalendári môžeme nájsť takúto zaujímavú fľašku, respektíve vy samozrejme vzorku číslo 9 a jedná sa o nezávislé plnenie. To znamená independent bottling. Je to firma Mary McDavid, ktorá existuje od roku 1994 a je primárne vo svete whisky veľmi dobre etablovaná. Ona naozaj vydáva veľmi dobré whisky, veľmi zaujímavé. Má rôzne kategórie, pod akými, alebo range, pod ktorými si teda whisky vydáva. A jednou z tých posledných, alebo tou poslednou, je práve Cask Craft séria. Je to séria, kde sa vlastne spoločnosť venuje tomu, že má prvotné a druhotné dozrievanie. Pri našej whisky, tejto, ktorú dnes máme, sa jedná o single malt Scotch whisky, teda whisky vyrobenú zo 100% sladového jačmeňa v jednej destilérii. A prvotné dozrievanie prebehlo v súde po Bourbone a druhotné si tu môžeme nájsť na tej etikete napísané Marsala Cask Finish Barrique Cask. To znamená, že whisky dozrievala v barikových súdoch po talianskom víne zo Sicílie, ktoré sa volá teda Marsala. Toto víno je veľmi populárne, veľmi zaujímavé a takisto whisky, ktoré dozrievajú v týchto súdoch, sú veľmi, poviem si, pútavé, obľúbené, máme ich radi, majú pekný voňavý charakter. A táto značka alebo táto whisky má ešte podoznačenie, že smoky and fruity, takže povieme si dymová a ovocná. Celá táto séria je vždy plnená na rovnaké percento alkoholu a to je 44,5%. My máme povieme si od tejto značky ešte asi ďalšie, momentálne máme ešte ďalšie dve, mali sme viacej, ale máme whisky, ktorá je z Lingwood, dokončená v súdoch od Madeiry, potom máme z Glen Elgin, ktorý je dokončený v súdoch od Peated Cask Finish, to znamená, že predtým ten súd obsahoval dymovú whisky. Dovozcom tejto whisky na Slovensko je firma Wellenmark a teda Viktor Novák, je to túto predajňa, ktorá je asi 30 metrov od Easypubu na rohu domu. A ja som túto whisky chcel mať veľmi v adventnom kalendári, pretože Viktor nám prináša primárne veľmi veľa zaujímavých nezávislých plniteľov na tento trh, na náš slovenský, ale taktiež prináša aj rôzne iné značky, ktoré nemajú oficiálnych distribútorov. Takže som za to vlastne veľmi vďačný, že vám môžeme potom takouto cestou odprezentovať a ponúknuť niektoré veci, ku ktorým by sme sa vôbec nedostali. Čo je ešte pri tejto sérii veľmi, veľmi dobré alebo zaujímavé a pútavé, je tá cenovka. Všetky tieto whisky sa pohybujú v cenovke do 40 eur. A je veľa z vás, ktorí už túto whisky chutnali, majú niektorú z portfólia, ktoré od tejto značky majú ich aj doma a bavili sme sa o tom aj u nás v Easypube a sú naozaj veľmi, veľmi príjemné. Ale poďme na tú ochutnávku. Vo vôni je táto whisky veľmi príjemne nasládla, voňavá a má taký trošku vyprahnutý grill po grilovačke s určitou, poďme si až takou nejakou borovicovou, s lesnou armou, trošku herbálnou, ale pritom takou voňavou, trošku nasládlou. V chuti je to veľmi príjemne smoky and fruity. Je to naozaj veľmi príjemná dymovka s takým sladkastým profilom. Dobre korenistá, s dobrým dojazdom. Ja som vám vlastne ale ešte nepovedal, čo to Croftenga je. Pretože keby ste si otvorili Google, naťukali Croftenga distillery, tak prídete na to, že žiadna destilérka Croftenga neexistuje. Ale, ako sme si už povedali pred 2 dňami vo videu číslo 7, kde to bol Loch Lomond, tak Loch Lomond dokáže vyprodukovať 11 druhov rozdielných typov whisky. Dokáže. On má tie značky. A jednou z tých značiek, tou najviac dymovou, je práve whisky Croftenga. Takže toto je single malt z destilérky Loch Lomond, ktorý je predávaný, poďme si, niekomu druhému, sekundárnemu predajcovi. Môže to byť, vlastne ten stok môže byť predávaný buď ako dozretý, alebo môže byť predávaný aj ako new make. To znamená, že treba firma Mary McDavid, ak má svoje colné alebo bezcolné sklady, tak si ten destilát kúpi, uloží si ho do sudov, povieme si na 8 rokov, 5 rokov a po 5 rokoch, po 8 rokoch, po 10 rokoch sa rozhodne a povie, super, teraz sme získali parádne 3 sudy, trebárs po práve
víne Marsala a môžeme ho použiť, tak sa ten stok preleje na to sekundárne dozrievanie a potom už dávajú len pozor na to, ako je. Samozrejme si ten destilát môžu aj ako treba z 8-ročný kúpiť priamo treba z Odlehlomondu, ak ho teda predáva, alebo po prípade od nejakého brukera alebo ďalšieho teda predajcu. Tie spôsoby na nákup sú v podstate, je ich viacero, ako sa k takému niečomu dostať. Poväčšinou, ale aby tie whisky, alebo povieme si tie spoločnosti vedeli tie whisky predať za čo najnižšie ceny, tak sa práve deje to, že si ten destilát kupujú hneď na začiatku ako new make, kedy on v podstate stojí najmenej peňazí a už si ho vo svojich vlastných skladoch len nechávajú dozrievať a potom sa počas obdobia rozhodujú nad tým, čo s tým budú robiť. Takže 9. december patrí teda nezávislému plniteľovi firme Mary McDavid, patrí značke, ktorá sa volá Croftenga. Jedinú vec, ktorú som vám ešte teda nepovedal, ktorá je veľmi veľkým na opačnej strane, je napísané, že táto whisky nie je dofarbovaná. To znamená, táto farba je prírodná, ktorú získala whisky iba vyťahnutím z daných sudov. A je tu ešte napísané, že je to batch číslo 1. To znamená, že keď sa destilérke niečo takéto osvedčí, predajnosť je dobrá, tak sa samozrejme môže rozhodnúť, že urobí aj batch 2, batch 3, batch 4, batch 10. Dnes máme v ponuke EasyPubu viacero značiek, ktoré sa špecializujú na to, že každoročne čakáme na ich nový batch. Že proste čakáme na to, kedy príde tá značka so svojím novým batchom, s novou várkou. A či bude taký istý, alebo bude lepší, alebo bude aspoň podobný, ako bol ten predchádzajúci. To je výhrada toho, keď sa whisky robia v batchoch, že sa dajú porovnávať. A v podstate sa tým nejakým spôsobom tá firma chráni, že nemusí robiť až takú presnú kontinuitu, ako je tomu, keď treba spoločnosť vydáva Corange, od ktorého v každom roku ten konzument čaká presne takú istú rovnakú whisky. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. 9. decembra na zdravie a vidíme sa opäť zajtra.